Nenamieril presne. Bodák a Navad už naskočil ďalších nitrianskych hráčov. Prečíslenie, je tam Švarný, ktorý dostáva púk a Švarný prekonal Rama, alebo nie? Bude sa opäť telefonovať. Celý nitriansky štadión je na nohách. Švarný sa raduje. Rambo v bráne. Určite veľkou časťou tela za brankovou čiarou. Ale nevideli sme... Puk vidíme si tie... Áno, puk vidíme v bránke, čiarou, tak... ale rozhodcovia neukázali klasicky rukou do bránky, ale vyzerá to tak, že naozaj Švarný skóroval. No ale tam potom bol natlačený samozrejme Bodákom. Ale myslím, že on bol tam celou časťou tela, tak a nie, nebol. No, bude to opäť veľmi ťažká. No, tak ide sa opäť skúmať video. Tak to som zvedavý, pretože z tohto záberu to nebolo zrejme. Uvidíme ešte pohľad hornej kamery. V každom prípade to druhé natlačenie, to nemusíme brať v úvahu. To by neplatilo určite. To prvé, to ako sa dokázal pokusnúť. Bodák potom ešte natlačil Rama do bránky a puk sme úplne nevideli. No a to by mohol byť samozrejme problém, pokiaľ puk nebude viditeľný zo žiadnej z kamier. Tak, to je ďalšia ťažká práca. Samozrejme, puk niekedy nemusí byť vidieť, ale tá časť tela, ktorej to brankár má, musí byť 100% za brankovou čiarou. Väčšinou sa to stáva pri zákrokoch lapačkou, kedy nie je puk vidieť v lapačke. Ale tá je za brankovou čiarou tentokrát. Tam vidíme, že puk je na betóne. Puk bol na betóne a teraz je otázka, či ostal na tom betóne, alebo či sa preklezol dole. V čase, keď Bodák zatlačil Rama do bránky. Len aby sme ešte nevideli po tomto skúmaní trénerskú výzvu. Pretože teraz sa skúma to, či puk prešiel za bránkovú čiaru. No, z tohto záberu sa nedá posúdiť, či puk prešiel za bránkovú čiaru. Bol aj video, ktoré to preukázalo lepšie a to znamená, že Nitra koriguje stav na 1-2. 4 minúty a 23 sekúnd pred koncom prostrednej tretiny. Tak to sú veci. Aha. Ale ešte nekrižme hop, pretože myslím si, že toto bude trenerská výzva. V každom prípade mali Zvolenčania veľa času si pozrieť ten spomalený záber. Ja som to predtýkto. Pozeralo sa to, že bol za bránou? Áno, za brankovou čiarou. Áno, brankár je celým objemom za brankovou čiarou. Mal na brankára. Pretrenen. Gól je regulérny, ale bol tam kontakt s brankárom. Chcete... Čo? Viete niečo, lebo gól je regulérny. Brankár prešiel za brankovú čiaru. Áno, ale prešiel to až po kontakte s brankárom. Ale to nepozerali, takže jeden na to nepozerali. Chcete challenge, hej? Tým pádom hovoríte, že chcete challenge? Nie, ja nebudeme tréner. Včera minútu to nie. Nie, ja nezaujíma, čo bolo včera. Kontakt brankár na brankár. Challenge. Kontakt na brankár. No tak nečudujeme sa, že... sa tak Peter Oremus nakoniec rozhodol, tiež tam bola veľmi plodná debata so všetkými hráčmi, respektíve členmi realizačného tímu a... V prípade... Challenge kont... Áno, tu je jediná možnosť, bude sa posudzovať bránenie hre v brankárovi. Takže vlastne to isté, čo sa už skúmalo nie tak dávno. No, video rozhodol sa si... Dnes to výplatu zaslúži.
má dosť roboty. Včera toto vyšlo Nitre, keď sa posudzoval do Sarasina. Otázkou je, či prvýkrát Vidoro sa rozhodol na základe tohto záberu, alebo až či ten gol bol potom v kontakte s Bodákom uznaný. No, netrúfam si ja to hodnotiť v tomto momente. Z toho vrchného pohľadu sme ten puk nevideli za brankovou čarou pred kontaktom s Bodákom. Po tom kontakte už ten puk bol samozrejme v bráne. Dostáva dvojminútový trest, pretože bola neúspešná. Vladimír Konček je tým mužom, ktorý nevidel s otcom dnešného zápasu.